kauza v podstate vášho rozvodu, hej, ktorá teda spôsobila, že ste odišiel z parlamentu, z regionálnej politiky, sa dostala do takej, do takého nejakého otáznika, keď sme zistili, že splnomocnenec, ktorý zastupuje vašu ex-manželku, vlastne má sám problém so svojimi deťmi a stráca sa ten motív toho, že to asi robí z nejakého dobrého úmyslu, ako bolo doteraz prezentované. A my nepoznáme ten motív, prečo vlastne celé toto vzniklo. Keď si vy tak spätne teraz s odstupom času spomínate, registrovali ste pred tým, ako sa to objavilo v tlači, nejaké zmeny alebo niečo pre tomu predchádzalo, o čom ešte verejnosť nevie? Určite, pani redaktorka, že predchádzalo. Ja už som sa pred časom vyjadril pre jedno jediné médium, kde som určitú vec naznačil, ale už s odstupom času získavam aj ja niektoré veľmi dôležité informácie, koniec koncov aj vy ste ich načrtli v tejto úvodnej otázke. Skutočne ten zlom v našom vzťahu, ešte vtedy manželskom, nastal na prelome februára a marca v roku 2014, kedy sa manželka začala úplne neobvykle správať. Začala sa do toho času neobvykle zaujímať o politiku a o politické dianie, hlavne na regionálnej úrovni okresu Prievidza, čo mi bolo čudné. Dovtedy sa o to vôbec nestarala, hej? Absolutne sa o to nestarala. S tým ale, že tie otázky, ktoré mi kládla, a hlavne výčitky neskôršie, smerovali k tomu, že túto politickú prácu aj na úrovni okresu si nevykonávam tak, ako by som si mal vykonávať, a začala sa zaujímať aj o niektoré personálne záležitosti na úrovni regiónu, čo mi bolo skutočne... Nie napríklad, že máme tu skládku a ľudia riešite v tom zastupiteľstve, ale normálne personálne... Začala sa zaujímať práve že o personálne veci, čo mi pripadalo veľmi, veľmi čudné. A nakoniec to žiaľ vyústilo do toho, že ma začala nútiť a prehovárať, aby som s politikou skončil. Čo som absolútne nechápal, pretože treba otvorene povedať, že politika živila mňa, ale aj celú rodinu, pretože manželka bola 8 rokov, temer 8 rokov dobrovoľne nezamestnaná, čiže nemala žiadny príjem. Ten príjem pre rodinu našu som zabezpečoval iba ja, keďže som inde nefiguroval, figuroval som hlavne, hlavný príjem môj bol teda len z politickej činnosti a z výkonu mandátu poslanca Národnej rady, tak o to viac som bol prekvapený, prečo má takýto postoj. Neboli ste v politike nováčik v tom čase? Nebol som, vykonával som tretie volebné obdobie, tretie funkčné volebné obdobie v Národnej rade Slovenskej republiky. Bolo mi to celé zvláštne, ale hovorím tak, že už s odstupom času niektoré veci som pochopil. Bohužiaľ, že to dopadlo takto, ako to dopadlo. Najhoršie na tom je, že vtedy ešte manželka v marci, aj neskôr sa mi začala dokonca vyhrážať, že ak neodídem dobrovoľne z politiky, že sa o to postará, že sa postará o to, že ja odovzdám, budem musieť opustiť politiku ako takú, odovzdať mandát, odísť z funkcie okresného predsedu. Ja som nechápal, že čo to má znamenať, že prečo, veď nerobím žiadne zlé veci a snažím sa ten mandát vykonávať tak, ako najlepšie viem podľa svojho vedomia a podľa svojho najlepšieho vedomia. Ostal som z toho prekvapený, nechápal som, že skutočne som nechápal, o čo ide. Neskôr mi tie veci došli, pretože keď som postupne už po odštartovaní celej tejto kauzy som si čítal niektoré médiá, hlavne bulvárne médiá, tak zistujem, že sa objavili v niektorých médiách bločky s nákupov a práve tieto bločky som zistil, že si fotila ešte v tomto byte, keď bývala. Takže skutočne mi niektoré veci už zapadli a už dnes viem s istotou povedať, že toto nebolo jej rozhodnutie, ale určite na tomto spolupracovala už začiatkom roka 2014.
odkiaľ sa podľa vás vaša ex-manželka pozná s Katrincom? Aj na touto vec som uvažoval a tak, ako som povedal, že niekedy na prelome mesiacov februára, marec v roku 2014 sa jej správanie voči mne diametrálne otočilo a koniec koncov aj tie dôkazy, ktoré Katrinec uverejňoval v bulvárnom časopise, nasvedčujú tomu, že toto bolo už dlhodobejšie pripravované proti mne, pretože bločky, ktoré si fotila ešte počas pobytu tu v bratislavskom byte. Takže myslím si, že tá ich spolupráca je dlhodobá. A s tým, že kde sa zoznámili, na to v tejto chvíli neviem jednoznačne odpovedať, ale tých možností môže byť viacero, pretože moja ex-manželka pochádzala z Topolčianov, myslím si, že aj určité aktivity Katrinca boli z oblasti Topolčianok. A takisto má, čo som sa dopočul, robí niečo do koní a viem, že manželka s dcerou navštevovali takéto zariadenie, kde sa prevádzkujú kone. Uh-huh. Ale čo vieme určite je, že na súde sa riešil tento človek kvôli tomu, že neplatil výživné na vlastné dieťa a napriek tomu, že teraz veľmi odhodlanie sa venuje vašej ex-manželke, je absolútne spochybnený motív, že by jeho zastupovanie bolo dobročinnou záležitosťou, ako to hovorí. Hej? To už jednoducho evidentne neplatí. Tiež som sa túto informáciu pred niekoľkými dňami dozvedel, že Katrinec si neplnil vyživovaciu povinnosť zo zákona a dopustil sa tým pádom trestného činu. Je to zvláštne, že tak vehementne obhajuje práva žien, čo je teda pozitívne z môjho pohľadu. Otázka ale znie, že kedy začal teda obhajovať moju ex-manželku. Samozrejme, práve ak si pozrieme chronológiu celých týchto udalostí, tak zistíme, že nastúpil zastupovanie mojej ex-manželky v období, keď už bolo jasné, že k rozvodu dôjde. Takže rozvod bol už len otázkou času, ale po rozvode práve nastupuje tá oveľa ťažšia a práve zaujímavejšia fáza, to delenie bezpodielov spolunažívania majetku manželov. V rámci rozvodového konania spolupracovala s riadnym relevantným advokátom, ktorému ale za záhadné okolnosti vypovedala zmluvu a začala spolupracovať práve so spomenutým Katrincom, ktorý mňa kontaktoval ešte pred vypuknutím celej tejto kauzy. Ja som takéto meno nikdy nepočul, ale telefonoval mi a predstavil sa s tým, že sa potrebuje súrne so mnou stretnúť a potrebuje sa so mnou rozprávať. Samozrejme, s vami? A o čom? Áno, ja som nevedel o čom. Do telefónu mi nechcel prezradiť, že o čom. Povedal, že to je na osobný rozhovor, no ale k takémuto stretnutiu nedošlo, pretože ja som nasledujúci program mal niekoľko dní vybukovaný. Nič konkrétne mi nepovedal a bolo mi čudné. Začali jej chodiť zvláštne SMS správy, začali jej chodiť zvláštne telefonáty. Poviem to, že po niektorých týchto telefonátoch mi vulgárne nadávala, čo bolo neobvyklé. Nevedel som, o čo ide, keď som sa aj otvorene opýtal, o čo ide, alebo s kým spolupracuješ, tak samozrejme odpovede som sa nedočkal. Odštartovala sa medializácia, mediálna kampaň, kde mi volali to na všetky médiá, zaujímali sa o tieto veci, no a následne o deň alebo o dva som bol obvinený a dokonca aj zadržaný políciou v Prievidzi. Zvláštne je na tom, že práve Katrinec počas tohto procesu kontaktoval telefonicky a dokonca aj osobne mojich advokátov, z čoho sme boli teda prekvapení, pretože to nie je určite štandardná situácia a aj z niektorých informácií, ktoré som ja získal, som bol teda zaskočený. Čo chcel pán Katrinec od vašich advokátov? V tejto chvíli by som sa k týmto veciam asi nevyjadroval, ale myslím si, že príde čas, kedy tieto veci budú zverejnené. Mal som žiaľ možnosť zhliadnúť jednu tlačovku,
kde vystupoval práve Katrinec a čo bolo zaražajúce pre mňa ako pre otca, ktorý nesmierne miluje svoju dcéru a záležalo mu na jej zdravom vývine, zaskočilo ma skutočnosť, že Katrinec na tejto tlačovej konferencii verejne popisoval zdravotný stav, popisoval medikamenty, ktoré moja dcéra užívala. Ja sa pýtam, kto takémuto človeku dal právo a súhlas na takéto niečo zverejniť. Myslím si, že to už hraničí aj s trestným činom, ale je tu hlavne ten morálny aspekt. Ja samozrejme rešpektujem rozhodnutie súdu a budem vždy rešpektovať všetky rozhodnutia všetkých orgánov v rámci Slovenskej republiky, ale myslím si, že nie je zdravé a nie je normálne, ak cudzí človek, ktorý získa nejakým spôsobom informácie, ich verejne prezentuje na tlačových konferenciách. A najmä, keď sú to chulostivé záležitosti ohľadom mojej dcery. Mne v prvom rade záleží, pani redaktorka, na tom, aby sa celá táto vec, celá táto kauza riadne vyšetrila. Ja od prvopočiatku, ako sa táto kauza odštartovala, som spolupracoval so všetkými orgánmi, ktoré sa touto vecou a celou touto kauzou zaoberajú. A sám mám záujem, skutočne mám sám záujem, aby sa celá táto vec aj riadne vyšetrila, pretože dnes mám viacero otáznikov, na ktoré postupne dostávam odpovede a chcem sa dopracovať skutočne k tomu záveru a tak, ako to bolo v úvode, chcem aj naďalej spolupracovať so všetkými orgánmi, aby sa celá táto vec riadne prešetrila a riadne uzavrela. Nie som si vedomý toho, že by som sa správal ako tyran. To, že boli hádky medzi nami, tak skutočne boli. Od začiatku roka 2014 boli medzi nami konflikty. Žiaľ, musím skonštatovať, že padali aj rôzne hrubšie výrazy, padali aj vulgarizmy, čo mi je nesmierne ľúto, ale bohužiaľ, život je niekedy aj o takýchto smutných a negatívnych veciach. Nedokázal som tým veciam zabrániť. Chcem povedať ale jedno, že nikdy v živote som manželku, a to božnie dceru, ktorú nesmierne milujem, neudrel, fyzicky nijak nenapadol. A do poslednej chvíle som sa snažil udržať rodinu, pretože viem, že dceru, ktorú nesmierne milujem, mala rada obidvoch rodičov a tiež jej záležalo na tom, aby rodina ostala pokope. Ja som hľadal rôzne alternatívy a snažil som sa rôznym spôsobom tú rodinu udržať. Aj za cenu toho, že by povedzme manželka bývala v inom byte, nemuseli sme bývať teda v jednej domácnosti. Išlo mi hlavne o to, aby dcéra pokračovala v štúdiu na tunajšej špičkovej škole, ktorú navštevovala a na ktorej dosahovala vynikajúce výsledky. To sa už však nedá povedať o období, kedy manželka dcéru bez môjho vedomia prihlásila na školu v Prievidzi, kde chodila žiaľ iba nejaké 2-3 týždne v septembri a odtedy nenavštevuje riadne vyučovanie, má individuálnu formu, ktorú zvolila manželka takisto bez môjho vedomia a bez môjho súhlasu, proti čomu ja som kategoricky vždy bol, pretože viem, čo to znamená pre vývoj dieťaťa, keď je vytrhnuté zo školského prostredia, z prostredia, kde má kamarátky, kde má priateľov, kde skončila so všetkými koničkami, klavírom, volejbalom, tancom, ktorý mala veľmi rada, ktorý aj tu v Bratislave navštevovala. Môžem skonštatovať, že dcera je žiaľ asocializovaná a to sa negatívne prejaví na jej ďalšom vývine. Bol som v očakávaní, pretože som sa živo zaujímal aj u lekárok, aj u pedagogicko-psychologickej poradni, aká bude jej prognóza, čo sa týka riadnej návštevy vyučovacieho procesu. Bolo mi povedané, že vyzerá to tak, že v druhom pôroku by mohla nastúpiť, ak teda veci dobre dopadnú. Samozrejme, čakal som, nenastúpila ani v druhom pôroku. O tejto veci som komunikoval aj s manželkou, žiaľ tá komunikácia neviedla nikam. Skutočne som bol z celej tejto veci veľmi zúfalý, pretože mi nesmierne záležalo na zdravom vývoji dieťaťa. Odhodlal som sa k takému kroku, že 3. februára som písomne oslovil odbor sociálnych vecí a rodiny s tým, aby celú vec prešetrili.
Skutočne sa tak aj stalo a 17. februára sme spolu ešte vtedy s manželkou prišli aj na sedenie, kde za účasti psychologičky a koliznej pracovničky sme sa zúčastnili toho asi zhruba dvojhodinového rozhovoru. Bohužiaľ, na opakovanú výzvu psychologičky vtedy ešte manželka odmietla v týchto rozhovoroch a v týchto sedeniach pokračovať a odmietla priniesť dcéru na takéto sedenie, kde bola reálna šanca, že by sa našlo nejaké východisko. Pretože tu už nejde o mňa ani o manželku bývalú, ale tu v prvom rade ide o dcéru. Aká je prognóza, ako sa ďalej bude vyvíjať jej stav a či vôbec niekedy nabehne na riadne vyučovanie. Takže toto bolo prvoradé. Potom, čo sa stalo, to už vieme všetci, že rozbehol sa ten obrovský kolotoč a celá tá kampaň proti mojej osobe. Bolo to asi 2-3 týždne potom, ako som kontaktoval odbor sociálnej veci a rodiny.